Nie všetky príbehy majú šťastný koniec. Niektoré sú temné, niektoré desivé a niektoré sa nikdy nevysvetlili. Skutočné zločiny, záhady a miesta, ktorým je lepšie sa vyhnúť. Počúvate podcast Temné tajomstvá. Upozornenie. Tento podcast obsahuje opisy násilia a je nevhodný pre poslucháčov mladších ako 18 rokov a citlivé povahy. Temné tajomstvá, časť 1. Niektoré miesta majú temnú minulosť. Miesta, kde sa odohrali udalosti, na ktoré by ľudia najradšej zabudli. Miesta, kde sa stretli zločin, moc a zúfalstvo. Jedným z takých miest je stará pevnosť na západnom Slovensku. Masívne múry, železné brány a ticho, ktoré nikdy nie je úplne tiché. Miesto, ktoré sa stalo jednou z najtvrdších väzníc v krajine. Miesto, kde sa stráca nádej a kde sa jedného dňa všetko vymklo spod kontroly. Počúvate podcast Temné tajomstvá. Väznica Leopoldov, jedno z najtemnejších miest na Slovensku. Spolu s väznicou v meste Ilava patrí medzi najstaršie väznice v krajine, ale Leopoldov je iný. Nachádza sa v starej vojenskej pevnosti, postavenej ešte v časoch Rakúsko-Uhorska. Masívne kamenné múry, strážne veže, úzke studené chodby. Miesto, ktoré už od svojho vzniku nebolo určené na život, ale na kontrolu, na izoláciu, na zlomenie človeka. Po druhej svetovej vojne však dostáva úplne nový význam. Po roku 1948, keď sa k moci dostávajú komunisti, sa Leopoldov mení namiesto strachu. V 50. rokoch patrí medzi najtvrdšie väznice v celom Československu. Spolu s pracovnými tábormi pri uránových baniach tvorí systém, ktorý láme ľudí. Fyzicky a aj psychicky. Za múrmi nekončia len zločinci. Po roku 1946 sem prichádzajú vojnoví zločinci, kolaboranti, ale čoskoro aj tí, ktorí neurobili nič, okrem toho, že mali názor. Kňazi, intelektuáli, politici, ľudia, ktorí prekážali režimu. Po akcii známej ako Akcia K sú do väzníc deportované desiatky predstaviteľov cirkví. A Leopoldov sa plní. Nie vinou, ale strachom režimu. Podmienky tvrdé, niekedy neľudské. Lekárska starostlivosť často chýba. Výsluchy sú brutálne. Ponižovanie bežné. Niektorí to nevydržia a zomierajú za múrmi bez toho, aby sa o nich niekto dozvedel. Atmosféra v Leopoldove je dusivá. Vo väznici pôsobí aj komunistická tajná polícia a kapacita väznice rastie. Pred rokom 1989 tu sedí približne 2500 väzňov. 2500 príbehov zatvorených za jednými múrmi. Je november 1989. Krajina sa mení. Komunistický režim padá. Udalosti známe ako Nežná revolúcia menia všetko. Ľudia oslavujú, na uliciach je radosť. Sloboda, nádej. Ale za múrmi väzníc je to iné. Tam sa čaká. Krátko na to prezident Václav Havel vyhlasuje rozsiahlu amnestiu. Tisíce väzňov odchádzajú na slobodu. Brány sa otvárajú. Ale nie pre všetkých. Tí najnebezpečnejší zostávajú. A mnohí z nich sedia práve tu, vo väznici Leopoldov. Leopoldov nebola obyčajná väznica. Vznikla z pevnosti, z miesta, ktoré bolo postavené tak, aby sa odtiaľ nikto nikdy nedostal. Hrubé múry, vysoké steny, stráž na každom kroku. Útek? Takmer nemožný. A práve tu sedia tí najnebezpečnejší. Vrahovia, násilní páchatelia, ľudia, ktorí už nemajú čo stratiť. Mnohí z nich veria, že aj oni sa dostanú von,
že amnestia príde aj pre nich, ale neprichádza. A vtedy sa niečo zlomí. Začiatok roku 1990. Situácia sa zhoršuje. Väzni protestujú. Niektorí držia hladovku, iní odmietajú pracovať. Chodbami sa šíria reči. Tiché, ale nebezpečné. Príde ďalšia amnestia. Štát je slabý. Majú z nás strach. A že ak zatlačia dostatočne silno, dostanú sa von. Napätie rastie. Každý deň, každú hodinu. A stačí už len jediná iskra. Je 1. marec 1990. Napätie, ktoré sa hromadilo celé týždne, exploduje. Najskôr nenápadne. Odmietnuté rozkazy, ticho na chodbách, pohľady medzi väzňami. A potom to príde. Krik. Údery do mreží. Kov sa ozýva celou väznicou. Väzni sa začínajú zhromažďovať. Najprv v malých skupinách, potom v desiatkách. Dozorcovia strácajú kontrolu. Niektorí sa snažia situáciu upokojiť. Iní už len ustupujú. Niektorí utekajú, len aby si zachránili život. Väzni prelamujú dvere, obsadzujú oddelenia. Berú si kontrolu nad miestom, ktoré ich roky držalo zavretých. A v tej chvíli väznica prestáva byť väznicou. Stáva sa bojskom. Chaos sa mení na deštrukciu. Drevo praská, oheň sa šíri chodbami ako vlna. Dym zaplňa priestory. Viditeľnosť klesá a vzduch sa nedá dýchať. Niektorí väzni kašľú, iní kričia, niektorí sa smejú. Ako by sa zrútili posledné zvyšky poriadku, zo všetkého, čo nájdu, vyrábajú zbrane. Železné tyče, rozbité časti nábytku, sklo. Zo striech lietajú kamene, kusy železa a zápalné fľaše. Vonku stoja ozbrojené jednotky, sledujú situáciu, čakajú na rozkaz a pozerajú sa, ako sa väznica mení na peklo. Dni plynú a situácia sa nezlepšuje. Práve naopak. Väzni majú kontrolu nad veľkou časťou väznice. Štát váha, vyjednáva. Skúša získať čas. Ale čas hrá proti ním. Okolie väznice sa mení na vojenskú zónu. Polícia, špeciálne jednotky, armáda. Mesto Leopoldov je v napätí. Ľudia sledujú dym stúpajúci z väznice. Boja sa. Niektorí majú príbuzný vo vnútri. Iní sa obávajú, že väzni sa dostanú von. Nikto nevie, ako sa to skončí. Po 3 týždňoch padne rozhodnutie. Zásah. Bezpečnostné jednotky dostávajú rozkaz. Už nie je priestor na vyjednávanie. Slzotvorný plyn zaplňa priestory väznice. Rýchlo. Bez varovania. Plyn sa dostáva do chodieb. Do ciel. Do každého kúta. Väzni strácajú orientáciu. Kašľú. Nevidia. Niektorí panikária. Iní sa snažia utiecť. Ale nemajú kam. A vtedy prichádzajú jednotky. Ťažké kroky na chodbách. Presné. Koordinované. Postupujú dovnútra. Krok za krokom. Miestnosť po miestnosti. Každé dvere otvoriť. Skontrolovať a zabezpečiť. Niektorí väzni sa vzdávajú okamžite. Iní kladú odpor. Dochádza ku stretom. Krátkym, ale brutálnym. Údery, krátke výkriky, rýchle zákroky. Niektorí väzni sú vyvedení von. Iní sú spacifikovaní priamo na mieste. Chaos sa pomaly mení na kontrolu. Hodiny plynú. Jednotky postupujú ďalej. Bez chyby, bez zastavenia. A potom ticho. Nie také, aké by ste čakali.
Nie pokojné. Nie upokojujúce. Ale ťažké. Dusivé. Dym ešte stále visí vo vzduchu. Chodby sú zničené. Steny očernené od ohňa. Na zemi ležia zvyšky toho, čo kedysi bola väznica. Matrace, železo, popol. Niektorí väzni sedia potichu. Iní sú zranení. Niektorí len pozerajú do prázdna. Aj tí, ktorí vyhrávali, zrazu mlčia. Dozorcovia sa vracajú späť. Opatrne. Krok za krokom. Nikto nevie, čo ešte príde. Väznica je síce opäť pod kontrolou, ale nie je to víťazstvo. Je to len koniec. Niečoho, čo sa už nikdy nedá vrátiť späť. A začiatok niečoho ešte horšie. Len o rok neskôr sa história zopakuje. Ale tentokrát to nie je vzbura. Je to útek. Je 23. november, rok 1991. Skupine 7 extrémne nebezpečných väzňov sa podarí dostať von. Nie náhodou, nie improvizovane, ale plánovane, pripravení. Vedia, čo robia a vedia, že nemajú čo stratiť. Počas úteku dochádza k rýchlemu a brutálnemu útoku na príslušníkov väzenskej stráže. Bez varovania. 5 dozorcov neprežije. Je to jeden z najkrvavejších momentov v histórii slovenského väzenstva. Útek sa podarí. Na krátky čas sú na slobode. Ozbrojení, nebezpeční a odhodlaní ujsť za každú cenu. Nasleduje masívna pátracia akcia. Polícia, zásahové jednotky, kontroly na cestách. Celé Slovensko je v pohotovosti. Ľudia sledujú správy. Boja sa. Vedia, že na slobode sú vrahovia. Postupne sa ich podarí vypátrať. Niektorých po dňoch, iných po týždňoch. Niektorí kladú odpor, iní sa snažia skrývať. Ale nakoniec všetci končia späť za mrežami. Dostávajú ďalšie tresty, ešte prísnejšie. Niektorí už nikdy neopustia väzenie. Táto udalosť otrasie celou krajinou. Ukáže, že aj tie najprísnejšie múry nemusia stačiť. A že niektorí ľudia sú ochotní urobiť čokoľvek, aby sa dostali von. Po vzbure a po tragédii, ktorá nasledovala, bolo jasné jedno. Takto to ďalej fungovať nemôže. Väznica, ktorá mala byť symbolom kontroly, sa na niekoľko týždňov zmenila na chaos. Na miesto, kde prestali platiť pravidlá. A štát si uvedomil, že systém zlyhal. Bezpečnostné opatrenia sa začali meniť. Nielen v Leopoldove, ale vo väzniciach po celom Slovensku. Modernizácia, prísnejšie pravidlá, lepší dohľad. Snaha zabrániť tomu, aby sa niečo podobné ešte niekedy zopakovalo. Najviac poznačená však zostala samotná pevnosť. Najstaršia časť, známa ako hrad, miesto, kde kedysi stáli hrubé múry a chodby plné života, bolo počas vzbúry takmer úplne zničené ohňom. Zostali len spálené steny. Ticho. A stopy toho, čo sa tam odohralo. Rekonštrukcia trvala roky. Pomaly, krok za krokom. Až v roku 2004 bola táto časť väznice opäť dokončená. Ale nie všetko sa dalo zachrániť. Niektoré časti museli byť zbúrané. Navždy zmizli. A spolu s nimi aj kus histórie. Leopoldov nie je len väznica. Je to miesto, kde sa stretli tie najtemnejšie príbehy. Miesto, kde sa systém zlomil a kde sa ľudia zmenili. Niekedy totiž stačí jediná iskra a aj tie najhrubšie múry sa môžu zmeniť na peklo. Počúvali ste podcast Temné tajomstvá.
Ak sa vám epizóda páčila, môžete nás podporiť sledovaním alebo zdieľaním. Vidíme sa pri ďalšom príbehu.